V Rimavskej Sobote sa začalo ďalšie kulinárske podujatie. Študenti odbornej školy pod dozorom skúseného šéfkuchára pripravujú špeciality zo švajčiarskej kuchyne. Dobrý deň, páni, nech sa páči. Toto je hovädzie na čiernom pive a hubách, beef sauté. Áno. Môžem vám ponúknuť zemiakové rešty alebo surický rezeň. Šéf-kuchár, ktorý ponúka v centre Gemera jedlá z krajiny Helvétskeho kríža, pôsobil vo Švajčiarsku niekoľko rokov. Je to zmes v podstate medzinárodnej kuchyni. Samozrejme majú aj svoje také vlastné regionálne špeciality, ktoré sú veľmi zaujímavé z nášho pohľadu tie jedlá. Napríklad originál Zürcher Geschnetzeltes, to je vlastne telacie mäso s šampiónmi, už neodmysliteľné švajčiarske rešty, k tomu to je v podstate sú zemiaky, také zapečené. Pokrmy, napríklad švajčiarsky šalát, pripravujú pod dozorom budúci kuchári, dnes ešte učni na strednej odbornej škole v Rimavskej Sobote. Je to zaujímavé, ide tam šunka, sír, smotana, tvaroh a má to takú konzistenciu a charakteristickú chuť. Ja som robil ten koláč švajčiarsky. Je to typické preto, lebo je veľmi sladké, obsahuje orech. Hosťom chutilo pomerne bohaté menu. Ja som si dal hoväzie so zeleninou rýžou a bolo to fantastické. Chodíme sem pravidelne s kolegami, ani raz ma ešte nedokázali sklamať. Dal som si slepačivá s mäskom, vynikajúca polievočka, ako druhé som si dal hovädzie, beef sauté, čierna perla a ako dezert som si dal švajčiarsky orechový koláč. Pre školu je to prvé tohtoročné gastropodujatie, čím nadväzujú na sériu z Vlaňajška. Švajčiarska kuchyňa je jednou zo 14, ktoré sme doteraz organizovali a sme radi, že tu máme šéf-kuchára pána Cisára, že naši žiaci sa môžu naučiť niečo nové pre svoju budúcu prax. Počas ďalších dní švajčiarskej kuchyne v Rimavskej Sobote môžu navštevníci ochutnať napríklad benskú zeleninovú polievku, telacie sauté Zürich alebo kuracie prsia plnené alpskými syrmi. Radovan Kondrlík, Slovenská televízia.